Záznam z neho vám pošleme, takže nie je potrebné si robiť nejaké detailné poznámky, budete sa k nemu vedieť bez problémov vrátiť. Budeme veľmi radi, ak vás uvidíme na kamerách, ako písal aj Martin, no a ak s nami budete interagovať. Poďme sa pozrieť, ako na to. V spodnej časti máte niekoľko ikoniek, približne uprostred je smajlík, ako ho vidíte na obrázku. Vďaka tomu nám viete poslať nejakú rýchlu spätnú väzbu. Možno by sme si to mohli rovno aj overiť. Ak ma dobre počujete a vidíte, prosím, pošlite nejaký palec hore, srdiečko, alebo výborne, ďakujem veľmi pekne. Som rád, že tam neboli nejaké plačúce smajlíky. Ďalší spôsob, ako by sme mohli spolu interagovať, sú ankety, alebo tzv. Polls. My keď spustíme nejakú anketovú otázku, máme ich pre vás zo pár pripravených, zobrazí sa vám vyskakovacie okienko v pravej spodnej časti. No ak by náhodou nie, tak tuto vlastne vidíte návod, ako si tú anketu vyvolať a zobraziť. Pokiaľ budete mať nejaké otázky, využite prosím sekciu chat. Budeme sa snažiť otázky zodpovedať v priebehu alebo prípadne na konci webinára, podľa toho, ako nám vyjde priestor. Predvolenie sú vaše mikrofóny vypnuté. A ak by ste počas riešenia vašich otázok chceli zareagovať či niečo doplniť, pokojne zdvihnite ruku, tak ako teraz Martin, umožníme vám vlastne zapnúť si mikrofón a hovoriť. Martin, povedz, čo potrebuješ? Ja som len chcel, aby som tu nebol taká nemá tvár od začiatku, tak chcel som pozdraviť všetkých divákov a kolegov a teším sa na tento webinár s vami. Výborne. Dobre, takže pokiaľ je v tomto všetko jasné, možno by sme si to mohli rovno aj overiť. Teda ja rovno púšťam vlastne anketu číslo 1, aby sme sa nejakým spôsobom navzájom spoznali. Takže v tomto momente by ste ju mali vidieť. Kým sa vám predstavíme my, prosím odpovedzte na túto otázku, aby sme mali predstavu, kto tu s nami dnes je. Takže vidím, že nabiehajú tu služby, obchodná činnosť, prípadne iný segment. Tá otázka znie teda, že čomu sa vaša firma venuje, tak aby sme vám možno že vedeli tento webinár trošku lepšie prispôsobiť. Predaj strojov, píše Peter. Výborne, ďakujeme pekne. No a ešte, aby sme vedeli, aké pozície zastávate, tak vlastne anketa číslo 2. No a kým budete hlasovať, mám ešte jednu prosbu. Napíšte prosím do chatu, čo očakávate, že si z dnešného webinára odnesiete. No a ešte tu vidím zahraničná balíková preprava a automatizácia. Výborne, takže je to veľmi pestré. Super. Kým budete teda písať a hlasovať, predstavíme sa vám my. Takže, kto sme? Starší majú prednosť, tým pádom ja najprv predstavím Martina. Prepáč, že som ťa bonzol. Martin je teda obchodu sa venuje takmer 3 dekády. Pôsobil ako obchodný riaditeľ, školiteľ, konzultant a tréner obchodníkov. Neviem, či teda viete, napísal úspešnú príručku o predaji v maloobchode a od roku 2004 osobne vyškolil vyše 13 000 obchodníkov. Martin, neviem, či si sa niekedy zamýšľal a uvedomil si, že keby si školil naraz, ako by to asi vyzeralo, tak to nejako. No, to je pekné číslo. Už je cez 14 000 aktuálne. Takže polovička Senca plus minus, myslím, že Senec má 30 000 obyvateľov. Tak sa to zmení. Nejak tak to vychádza. No, predstavím teda kolegu a ja. Mironáť v podstate už od 19 rokov začal podnikať ako majiteľ, prevádzkovateľ internetovej kaviarne. Potom pôsobil ako ajťák, obchodník, sales manager a v roku 2008 ho to nejako vtiahlo do toho marketingu a spolu so Štefanom Šmitom založili a dodnes vedú úspešnú marketingovú agentúru Imagons. Takže skúsenosti má naozaj na rozdávanie a teším sa ja, čo sa dnes od neho dozviem. Veľmi pekne ďakujem. A ďakujeme teda aj vám za všetky odpovede.
máme lepšiu predstavu, koho tu máme. Takže marketing, obchodník, majiteľ, konateľ firmy, šéf obchodu a marketingu. Super, tešíme sa. Veľmi záľudná otázka, či teda máte pocit, že sa váš produkt ťažko predáva. Mnohí z nás si myslia, že sme špecifickí, že to máme ťažšie ako všetci ostatní. Chcem vás pozbudiť, že sa to stále dá. Vždy existuje spôsob, ako, len ho treba hľadať. A tuto mám pre vás jeden príklad. Pamätajte, že sú ľudia, ktorí sú na tom aj horšie. Dúfam, že som sa nikoho nedotkol, ale naozaj toto auto bolo svojho času veľmi, veľmi predávaný vozidlom napriek tomu, alebo vďaka tomu, ako vyzerá. Takže asi toľko. Dobre, ako sme vám sľúbili, tento webinár bude venovaný téme psychologických princípov využiteľných v obchode a marketingu, aby sme vám teda pomohli predávať viacej. No a ak viete, alebo si chcete tipnúť, kľudne napíšte do komentára odpoveď na to chýbajúce percento, teda koľko percent nákupných rozhodnutí je podvedomých. Keď budete písať tipy, tak ja vám prezradím, že ľudia prirodzene veria, že sa rozhodujú pri kúpe, že používajú rácio a rozhodujú sa racionálne. Realita je však taká, že často vlastne sa rozhodujeme nevedome. Ide o teda inštinktívne alebo nejaké rôzne podvedomé procesy. No a výskumy behaviorálnej ekonomie ukazujú, že tak ako ste mnohí typovali, niektorí si mysleli menej, niektorí sa trafili, tak až 80 až 95% rozhodnutí vlastne robíme nevedome. Ak sa vám to zdá veľa, podobne ako sa to zdalo veľa mne, kým som si ten výskum naozaj teda nečítal, je to preto, že po uskutočnení nákupu si ľudia často v mysli vlastne spätne zdôvodnia svoje rozhodnutie. A tým pádom už to nepripisujeme, že to bolo emocionálne rozhodnutie, ale že bolo založené na racionálnych argumentoch. Čo je také dôležité si povedať, ak sme v pozícii spotrebiteľa, tak je jedno, či tieto princípy, ktoré vám budeme ukazovať, poznáme alebo nie, pretože aj tak sme schopní im naletieť, pretože náš mozog šetrí energiu. Viac o tom bude potom hovoriť aj Martin. Na pochopenie tejto psychológie predaja a princípov, ktoré nás dnes čakajú, môžu vlastne pozitívne ovplyvniť náš predaj, takže poďme na to. Prvý princíp, ktorý poznáte a určite sa s ním denne stretávate, je efekt návnady. Efekt návnady popisuje, ako napríklad používateľe webových stránok vnímajú zoznam cien, najmä v prípade predplatného. S tým ste sa určite stretli všetci. Použijem teraz príklad, ktorý som nedávno publikoval na LinkedIne a bol pomerne úspešný. A predstavte si, že predávate vlastne produkt v dvoch veľkostiach. Niekto preferuje ten za 3 €, niekto ten za 6,50 €. A v momente ale, keď pridáme tretí produkt za 7 €, čiže teda tú návnadu, uvažovanie sa úplne zmení. Väčšina zákazníkov siahne po najväčšom balení. Veľmi podobný príklad, ktorý môžeme zažívať denne pri nákupe potravín, je napríklad táto fľaša Coca-Coly, pretože nie sme schopní vyhodnotiť, čo je naozaj cenovo efektívnejšie a porovnávame len vlastne na základe veľkosti alebo na základe tej našej vnímanej hodnoty. Takže z tohto pravdepodobne nákupu odídeme vlastne s najdrahšou Coca-Colou. Ďalší príklad, ktorý k tomuto mám, jedno nemenované vydavateľstvo chcelo zvýšiť tržby na predplatnom. Mali dve verzie predplatného, a to teda predplatné online magazínu za 7 € mesačne a predplatné tlačenej verzie za 10 € mesačne. Keďže teda chceli zvýšiť tržby, tak pridali vlastne tretí typ predplatného, a to bola kombinácia online verzie a tlačenej verzie a stála rovnako ako tá tlačená 10 €. Spotrebitelia vlastne postupne začali prechádzať na tú kombinovanú verziu, aj tí, ktorí mali predtým iba online, pretože už vlastne porovnávali vnímanú hodnotu iba oproti tej tlačenej. Takže, ak to zhrnieme, ak existuje nejaká tretia dôležitá návnada, spotrebiteľ si s najväčšou pravdepodobnosťou zoberie ju.
Efekt návnady je obzvlášť silný napríklad teda v digitálnom marketingu, pokiaľ ide o ceny, ale skúste sa zamyslieť, či aj vy dokážete využiť tento princíp, napríklad pridať nejaký ďalší produkt alebo variant a vlastne úlohou toho bude podporiť predaj. Tento princíp veľmi dobre funguje v gastre, v malom obchode, ale napríklad teda aj v predaji digitálnych produktov. Ďalším princípom, o ktorom by som chcel dnes niečo povedať a ktorý si myslím, že viete veľmi dobre využiť, je priming. Priming nastáva vtedy, keď jeden stimul ovplyvňuje iný. Môžu to byť napríklad slova, zvuky alebo aj obrazy. Teraz sa nebojte, ak vidíte celú červenú obrazovku, tak problém nie je vo vašom príjimači. Ak chcete, môžete mi teraz, alebo teda nám teraz do chatu napísať nejaké ľubovoľné jedlo alebo nápoj, ktoré vám v tomto momente napadajú. Priming v marketingu vlastne znamená poskytnúť spotrebiteľovi nejaký zmyslový stimul skôr, ako sa rozhodne. Zaujímavé tipy tu chodia, veľmi pekne ďakujeme. No a tým, že ste videli červenú farbu, mnohým vám napadli jedlá, ako som tu čítal, alebo nápoje Coca-Cola, bolo tam jablko, bola tam káva, prípadne kečup, pečené buchty mi naozaj nenapadli. Ďakujem veľmi pekne, Jaroslav. A príkladom vlastne tohto princípu primingu môže byť aj to, že na svojej web stránke umiestnite nejaké pop-up okno, alebo fotografiu nejakého esteticky príťažlivejšieho a exkluzívnejšieho produktu, čo návštevníkov môže vlastne povzbudiť k tomu, aby si kúpili ten drahší produkt. Ako som spomínal, môžu to byť tiež zvuky, takže napríklad ak príjete do obchodu, kde sa prehráva v pozadí francúzska hudba, tak to môže zvýšiť predaj francúzskeho vína. Funguje to aj s vôňou, takže napríklad vôňa pečiva podporí jeho predaj. Nabádá nás to kúpiť, lebo je teplé, chrumkavé, čerstvo upečené, to by odolal. Takže takto nejako funguje priming a určite sa mnohým z vás stalo, že ste si vybrali alebo ste si zasnívali napríklad kúpiť modré auto, alebo ste si ho už kúpili a zrazu ste videli všade naokolo modré auta. Toto je tiež vlastne priming. Samozrejme, tých modrých aut nepribudlo, ale aktivovalo sa vaše vnímanie modrých aut. Takže aj tento princíp si myslím, že stojí za zváženie a použitie. No a potom tu máme efekt vlastníctva. Je to psychologický fenomén, ktorý ovplyvňuje vlastne ako vnímame hodnotu vecí, ktoré vlastníme a dokážeme zmeniť spôsob, akým zákazníci hodnotia produkty alebo služby. Ak ste už niekedy predávali svoj nábytok, alebo byt, alebo nejaký majetok, tak si sa s tým pravdepodobne stretli, že vy ste pripisovali tomu svojmu majetku vyššiu hodnotu, než mu pripisoval trh záujemcovia. Že tí ľudia zjednávali, nezdalo sa im to až tak hodnotné, ako sa to zdalo vám. Ak napríklad zapojíte deti do prípravy jedla, tak veľmi pravdepodobne im bude to jedlo chutiť viac. Takže to je tiež to efekt vlastníctva. Využívajú ho zoznamky alebo sociálne siete. Napríklad LinkedIn vám povie, že si niekto zobrazil váš profil a prvých používateľov vám dokonca ukáže. Ale tých zvyšných už nie. Keď ich chcete vidieť, musíte si zakúpiť vlastne platené konto. Takisto ste vlastne nadobudli pocit vlastníctva informácie, že sa o vás niekto zaujíma a preto môžete byť viac ochotní zaplatiť si to členstvo, aby ste zistili, kto to bol. Pýtate sa, ako to využiť v predaji? Napríklad bezplatné skúšky a vzorky. Ak umožníme zákazníkom vyskúšať si produkt alebo službu zadarmo, pravdepodobne ho začnú vnímať ako svoju súčasť a zvyšuje sa tak pravdepodobnosť, že si ho potom kúpia, keď skončí skúšobná doba. Ďalším príkladom je napríklad personalizácia produktov. Ak máme možnosť prispôsobiť si produkt, tak to umocňuje pocit vlastníctva. Zákazníci, ktorí investujú čas a úsilie do prispôsobenia produktu na mieru, budú ho vnímať ako svoje vlastné dielo a budú ochotnejší zaň zaplatiť. Veľmi ďalším skvelým príkladom, ktorý sa dá využiť v obchode, sú napríklad vernostné programy, ktoré zákazníkov odmeňujú za opakované nákupy.
títo zákazníci budú pravdepodobne lojálnejší a menej pravdepodobne prejdú ku konkurencii. Ďalším príkladom mohla byť garancia vrátenia peňazí a tak ďalej. Takže efekt vlastníctva, pozor na to, aby sa to neotočilo potom voči nám, že teda my ako predajcovia niečoho pripisujeme väčšiu hodnotu tomu, ako naši zákazníci. Treba s tým pracovať veľmi opatrne. Martin, myslím, že pokračuješ. OK, ďakujem pekne. No, keďže moja doména je komunikácia a predaj z očí v oči zákazníkovi, takže ja som si zobral túto tému dnes. No, neviem, či ste o tom vedeli, ale spomínal to už aj Miro, ale rozmýšľať je energeticky veľmi náročné. Aj keď náš mozog váži z celej váhy tela možno 2%, tak spotrebuje až 20% energie. Možno ste aj počuli alebo poznáte, že rozmýšľať bolí. No to je presne o tomto. Ono to fyzicky nebolí, ale spotrebuje to veľmi veľa energie. A práve naša myseľ sa snaží využívať rôzne skratky a rôzne vzorce správania, aby si to čo najviac uľahčila, aby spotrebovala čo najmenej energie. No platí to aj v nákupnom rozhodovaní. Predstavte si, že prídete na benzínovú pumpu a zrazu tam namiesto 2 alebo 3 benzínov, ktoré poznáte, tam bude 5. Ktoré z toho si vyberiete? No, málo kto asi začne študovať nejaké vlastnosti, parametre, obsah a tak ďalej a porovnávať ich, i keď to by asi bola tá najrozumnejšia reakcia. Ale väčšina z nás si to uľahčí a rozhodne sa buď pre ten, ktorý už poznáte, možno pre ten najlacnejší, alebo možno nenatankujete vôbec a pôjdete na nejakú inú pumpu, kde budú mať tie benzíny, ktoré ste zvyknutí tankovať. Hej, takže toto sú tie behaviorálne skratky a ako som spomenal, ich úlohou je uľahčiť zákazníkom rozhodovanie. My ako obchodníci môžeme si nimi pomôcť, jednak teda, aby sme zbytočne nevytvárali prekážky počas tej komunikácie a zároveň, aby sme trošku zákazníkovi pomohli rozhodnúť sa alebo nakloniť ho viac smerom k tomu nášmu produktu alebo k službe. No a poďme sa teraz pozrieť na jednotlivé princípy. Mám ich dnes nachystaných pre vás 5. Prvý z nich je pocit kontroly. Predstavte si takúto manéž v cirkuse. A vy ste ten krotiteľ. Ako by ste sa v tejto situácii cítili vy? Dáte palček hore, dole, či by ste si to užívali, keby vás vyťahli z publika, postavili pre toho tykra a máte v tej situácii niečo spraviť. No, asi nič moc. Tento pocit kontroly súvisí s jednou z našich takých najsilnejších ľudských potrieb, a to je mať pocit bezpečia. A ani zákazníkom nie je príjemné, keď sa cítia byť v ohrození alebo pod tlakom, bo vtedy sa uzavrú, budú sa snažiť takej situácie uniknúť. Typický príklad, a mnohí ste to určite zažili ako obchodníci, keď vám zákazník nakoniec povedal, že si to celé ešte chce premyslieť. Povedali vám to už zákazníci? No, niekedy je to následok toho, že ten zákazník v niečom nemá jasno, cíti sa neistý, možno, že ešte sa potrebuje s niekým poradiť. A často za tým môže byť práve aj pocit tlaku, preto chce z tejto situácie uniknúť. Takisto predajní. My ako zákazníci tiež používame taký únikový manéver, keď sa vás predávač opýta, ako vám môžem pomôcť. No väčšinou zareagujeme odpoveďou, ďakujem, ja sa len pozerám. V podstate je to isté, nechcem, aby nám niekto liezol do nášho priestoru, chceme mať kľud a pocit kontroly nad tým, čo ideme spraviť. Takže ako navodiť u zákazníka pocit kontroly? Mám tu niekoľko príkladov pre vás. Prvý. Predstavte si začiatok obchodného stretnutia, predstavíte firmu, predstavíte seba. No mnohí obchodníci do toho ešte vložia nejakú vetu typu prišiel som vám ponúknuť, odprezentovať naše produkty. No z toho už zákazník vycíti, že je tam na ceste nejaký tlak. Spravte to opačne. Na konci toho úvodného predstavenia povedzte, pán Novák, ja som tu dnes nie na to, aby som vám niečo ponúkal, chcem vám len ukázať možnosti. No a potom, ako sa rozhodnete, už bude na vás. Cítite, ako keby odovzdávam, ako keby tú kontrolu na jeho stranu, sa povie, posadil som ho na koňa, toho pána Nováka. Tento pocit chceme vyvolať, aby ten človek nemal pocit, že sme pre neho hrozbou. Ďalší príklad. Dávajte zákazníkom na výber. Pán Novák, ktorú z týchto možností uprednostníte viac? A alebo B?
túto svetlozelenú alebo túto tmavozelenú. Tým, že si zákazník vyberá, tak má pocit, že je to jeho slobodné rozhodnutie. Ale to A a B ste mu dali na výber vy, čiže je tam aj vaša kontrola. Len zákazník to tak v tej chvíli nevníma. Pozor na vnúcovanie. Obchodník to nemusí myslieť zlom, ale povedzme na konci stretnutia, keď ste zákazníkovi odprezentovali ponuku, on vám povedal, že dajte mi ešte na to čas, ja sa na to pozriem a rozhodnem sa. A vy mu poviete v poriadku, zajtra vám teda zavolám, ako ste sa rozhodli. Prečo zajtra? Možno zákazník sa chce na to posadiť cez víkend a dať mi vedieť až ten budúci týždeň. Čiže tu už mu vnúcujem ako keby nejaký časový okamih, kedy to vyhovuje mne, ale on s tým nemusí súhlasiť. No, veľmi nepríjemné sú vety typu, no uznajte, pán Novák, veď je to pre vás výhodné. Doslova mu vnúcuje svoj názor a tu z princípu ten zákazník už bude nesúhlasiť. Čiže dávajte na to pozor, radšej to spravte týmto spôsobom. Čiže keď zákazníkovi chcete niečo navrhnúť, tak mu to navrhnite a opýtajte sa na jeho stanovisko. Pri tom uzatváraní v poriadku potrebujete čas na rozmyslenie. Dokedy sa chcete rozhodnúť, pán Novák? A keď vám povie do piatku, tak potom mu povedzte, OK, tak sa vám teda ozvem potom ten ďalší týždeň. Alebo keď chcete s pánom Novákom komunikovať o výhodnosti, tak mu netvrdte, že to je výhodné, ale opýtajte sa ho, ako to vidí on. Pán Novák, ako to vidíte? Oplatí sa to z vášho pohľadu? Že ten zákazník vtedy nemá pocit, že ho tlačíte do nejaké odpovede. OK? No poďme na ďalší princíp. Sociálny dôkaz. No, jednoducho povedať, ak nevieme, ako sa máme rozhodnúť, hľadáme odpoveď u druhých. Možno, že aj pri tej benzínovej pumpe, keby ste nevedeli z tých 5 benzínov, tak možno sa pozriete na to, čo tankujú tí okolo vás a natankujete to isté. Čiže ak sa nevieme rozhodnúť, hľadáme odpoveď u iných ľudí. No ak vidíme, že niečo robí dostatočne veľa ľudí, považujeme to za správne a máme tendenciu potom chovať sa podľa toho. A samozrejme aj naopak. No akú chuť by ste mali posadiť sa do reštaurácie, kde nesedí ani noha? A možno hneď vedľa je ďalšia reštaurácia, ktorá je tak poloplná. Kam by ste išli radšej? Väčšinou asi do tej poloobsadenej, pretože ak tu nikto nie je, asi je tam nejaký dôvod. Buď sú tam vysoké ceny, ľudia sú nespokojní, niečo sa im tam nepáči. Dokonca čítal som o takom pokuse, ktorý robili v New Yorku, kde postavili skupinku ľudí na rušnú ulicu a dívali sa hore a čakali, ako budú na to reagovať tí okolo idúci. Tipnite si, koľko z nich začali tiež, teda keď videli tú skupinku 5, začali sa dívať hore spolu s nimi. Tipnite si percentuálne. Keď zmizla mi prezentácia aj s kolegom. 90, 80 až 90. No, to sú trošku vyššie čísla, bolo ich, myslím, okolo 60%. Nejaké 2/3 ľudí. Len to im stačilo, že 5 ľudí pred nimi sa dívalo hore, tak sa začali dívať hore aj oni. Taký silný je ten sociálny dôkaz. Takže pointa sociálneho dôkazu je, všímame si stádo tých okolo nás a opakujeme po nich. Ak je niečo dobré pre nich, môže to byť dobré aj pre mňa. A nemusíme uvažovať nad tými informáciami, porovnávať ich a hľadať to najlepšie riešenie. No ako to spraviť na osobnom jednaní? Ako zvýšiť istotu klienta pomocou sociálneho dôkazu? Opäť predstavenie firmy v tom úvode, v tých prvých minútach, keď sa s tým zákazníkom stretnete, môžete spomenúť, že spolupracuje s nami už viac ako 150 firiem v tomto segmente. Že uvidí, že nie ste nováčik, až naozaj 150 klientov už vám tú dôveru dalo. Čiastočne ako keby dôveru tých 150 prenesiete ako keby na neho. Ďalší príklad. Keď niečo zákazníkovi odporúčate, povedzme v prezentácii, tak môžete povedať, viac ako 90% zákazníkov si volí práve tento balíček, pretože a vysvetlíte, aké výhody to má oproti tým ostatným. Možno by stačilo uviesť len tie výhody, možno by ho dostatočne presvedčili, ale ak to doplníte ešte tou informáciou, že 90% zákazníkov si zvolilo práve tento balíček, opäť dáte tomu väčšiu presvedčivosť. Čiže využívajte aj túto možnosť. Ďalší príklad.
Je to podobné ako v tom predstavení, toto tiež môžete použiť v prezentácii alebo v odporúčaní návrhu, len v tomto roku sa pre tento produkt rozhodlo už viac ako 200 klientov, pretože, a opäť spomeniete tie výhody. Zase to zákazníkovi podvedome evokuje, že keď to je pre 200 ľudí správne, môže to byť správne aj pre neho. A posledný príklad. Ak niečo tvrdíte, zákazník tomu bude viac dôverovať, ak to podložíte práve nejakým týmto sociálnym dôkazom. Napríklad zo skúseností z podobných projektov viem, že, a poviete tú skúsenosť. Môžete to povedať bez tohto úvodu, ale vtedy by to nemalo takú dôveryhodnosť. Alebo v predstavení firmy môžete použiť najčastejšie 3 dôvody, prečo si nás naši klienti vyberajú sú za A, za B, za C. Opäť je to dôkaz, že niekto iný považuje za dôležité tieto 3 veci. A možno sa z niektorého z nich stotožní. Takže ak keby už čiastočne ste tam našli nejaký spojovací bod, možno zákazník sa na to začne hneď vypytovať, čo je úplne super, ak zbudíte takúto zvedavosť. Dúfam, že stíhame. Pozriem do chatu. OK. Keby bola otázka niečo nejasné, tak píšte, priebežne si to vyklikávam. Tak poďme na nejaké príklady. Toto je z Alzy, tu je ten sociálny dôkaz číselný, to znamená 95% zákazníkov odporúča. Hodnotenie z 5, 4,8, celková spokojnosť s obchodom. Toto sú kvázi nejaké štatistiky sociálneho dôkazu. Tu mám príklad aj slovného hodnotenia zákazníka, ktorý pre nejakým časom mi poslal človek, čo bol na mojom školení. Chcem sa ti veľmi pekne poďakovať, bla, bla, bla. Ja sa teším z telefonátov, viac ako 70% telefonátov je úspešných. Čiže tiež je to určitá forma nejakej spokojnosti, síce od jednotlivca, ale tým, že tam popíše tú konkrétnu skúsenosť za ten výsledok, tak to je ďaleko dôveryhodnejšie, ako keby tam bolo napísané. S mojimi školeniami bolo spokojných 89,7 účastníkov. Hej. Toto je konkrétny príbeh, s ktorým sa človek vie stotožniť. Dobre. 3. Predstavte si, že sa sťahujete a všetky tie veci balíte do krabíc, vyťahujete veci, ktoré ste už možno niekoľko rokov ani nevideli, nedržali v ruke. Nájdete tam vázu, ktorú ste si pred x rokmi, možno ešte ako tínedžer, vyrobili vlastnoručne na nejakom hračiarskom krúžku alebo nejakom workshope, povedzme firemnom team buildingu. Asi nie je úplne ideálna, nemá možno celkom pravidelný tvar, možno sú tam nejaké praskliny, ale pravdepodobne bude mať raz väčšiu hodnotu ako tá, čo ste si kúpili v obchode. Je to o tom, že ak vlastnoručne k niečomu prispiejeme, tak má to pre nás oveľa vyššiu hodnotu ako to, čo len dostaneme. A my tiež chceme, aby to, čo zákazník od nás kúpuje, alebo to, čo mu ponúkame, pocitovo malo väčšiu hodnotu. Takže keď sa na niečom spolu podielame, má to pre nás väčšiu hodnotu. Aj Miroslav spomínal tento príklad na začiatku. Čiže IKEA efekt. No prečo IKEA? Pretože u nich je typické, že ten nábytok si potom doma zložíte sami. Sice tiež nie je možno úplne rovný, nie je to celkom ideálne, ale je to vaše dielo a veľmi sa z toho tešíte. OK. Už niekto z vás skladal IKEA-ový nábytok? Máte také doma? Dajte do chatu, neviem. Máte. Ak máte, cítite k tomu nábytku trošku iný vzťah ako k nábytku, ktorý ste si kúpili už poskladaný alebo hotový? Jasné, Diana, super. Ďakujem pekne. A napadá vás nejaký iný príklad tohto IKEA efektu? Ja si spomínam ešte ako chlapec, som mal bicykel a s kamarátmi sme si tie bicykle ozdobovali rôznymi tými odrazovými sklami, zvončekmi, klaxónmi a všetkým týmto. A mne potom bolo veľmi ľúto, keď som musel ten bicykel tak pred robou, už mi bol malý. Takže viete, ďakujem aj za spomienky na detstvo. No, ukážeme si niekoľko príkladov, ako využiť tento IKEA efekt. Najčastejší spôsob je, ak teda máte produkt alebo službu, ktorá sa skladá z nejakých viacerých dielov, modulov, je tam voliteľná výbava, x možností financovania, keď toto skladanie robí spolu s vami zákazník. Vtedy sa bude cítiť aj viac spoluautorom toho celého a bude k tomu produktu mať oveľa lepší vzťah.
Nechajte ho pracovať s produktom, toto spomínal Miro. Ak máte nejaký produkt, ktorý sa dá zobrať do ruky, dá sa nejako nastaviť, ovládať, povedzme, že je to nejaký kávovar, ktorý predávate, tak nech to tam nastaví, nech si na ňom tú kávičku spraví. Nechajte ho chvíľku skúšať, vytvorí si s tým produktom vzťah a už je to kvázi aj ten pocit vlastníctva, ako to pomenoval Miro. Čiže keď ten produkt má v rukách, je to úplne inak, ako keď sa na ten produkt iba díva, alebo má ho niekde na obrázku. Mal som jednu zákazničku, mala predajne s luxusným dámskym prádlom spodným. No a spomínala, že keď zaviedli v úvodzovkách takú povinnosť, že povinnosťou predávačky bolo ponúknuť a doslova trvať na tom, aby si vyskúšalo to spodné prádlo, takže im dramaticky stúpla konverzia. To znamená, keď si zákaznička to prádlo vyskúšala a videla sa v tom zrkadle, ako jej svedčí, tak ste už ho chcela mať bez ohľadu na to, koľko to stálo. Až takto ďaleko sa s tým dá ísť. Ak predávate niečo, čo už niekde je nainštalované, niekde to funguje, niekto to používa, zoberte ho k tomu zákazníkovi na obhliadku. Už len to, že musí sadnúť do auta, musí sa niekam prepraviť, s niekým sa porozprávať, možno sa niekde poprechádzať. Je to časová investícia a už zase ten zákazník k tomu produktu má úplne iný vzťah. A zároveň, keď ten spokojný zákazník mu hovorí svoju skúsenosť, tak je to aj sociálny dôkaz. Domáca úloha. Ja toto tiež často využívam. Ak po stretnutí ešte bude ten obchodný proces pokračovať nejakými ďalšími krokmi, je fajn, ak to zákazníka zaúkolujete nejakou úlohou. Môžete mu dať vyplniť nejaký dotazník, kde vám poskytne nejaké ďalšie informácie. Môžete ho požiadať, aby sa opýtal kolegov a doplnil vám nejaké informácie. Môžete dohodnúť obhliadku pre vás, ak sa opäť to, čo predávate, týka nejakých miestností, priestorov alebo niečo podobne. Môžete dohodnúť nejaký online meeting alebo stretnutie s rozhodovacím tímom, kde aj im viete vysvetliť nejaké veci, ktoré ich budú zaujímať. Môžete mu ponúknuť na nejaký čas testovanie samotného produktu. Čiže čím viac toho zákazníka vtiahnete do hry, tým lepšie. Ale zase opatrne, aby to už nebolo príliš, pretože to môže zákazníka aj odradiť. Aby nemal pocit, že obchodovať s vami je veľmi náročné. Čiže treba odhadnúť, kde je tá správna hranica. Dobre. Kotva. Neviem ako ty, Miro, ale z mojej skúsenosti toto je asi najznámejší princíp z týchto behaviorálnych, ak sa bavíme o nejakom marketingu a ceníkoch a obchode. Stalo sa vám, že zastavil vás policajt a vy ste vedeli, že ste prekročili rýchlosť a vedeli ste, že pokuta vás neminie a on pekne začal, no pán vodič, viete, čo ste sa dopustili, že áno, samozrejme, prekročil som rýchlosť, no tak máme to za 150 eur. Vypadli šuflíky z očí a vy viete, že nakoniec sa dohodnete možno na 30, ale prečo začal tak vysoko? No, aby potom tých 30, ktoré v skutočnosti od vás chce, aby vám to prišlo ako veľmi výhodná voľba, ešte ste dostali neviem koľko násobnú zľavu. Čiže samotná informácia, keď máme jedno číslo, veľmi ťažko vieme vyhodnotiť. No, 100 eur je veľa alebo málo? Nemáme to s čím porovnať, ťažko povedať. Takže kotva je tá informácia, s ktorou môžeme porovnávať. A podľa nej potom hodnotíme to ďalšie. Často sa to používa práve pri číslach, pri cene a tak ďalej. Pár príkladov. Ako vyhodiť alebo vytvoriť tú kotvu u zákazníka. No úplne skvelé je, pretože vy viete, že na konci príde debata na cenu. A ak tú cenu nemáš čím porovnať, tak každá cena bude pre toho zákazníka vysoká. Takže ak dokážete spočítať, vypočítať, aspoň odhadnúť, koľko stojí ten problém, ktorý vy pomáhate pomocou produktu alebo služby riešiť, v tomto prípade som dal príklad na 600 000, oveľa ľahšie sa vám potom bude neskôr obhajovať tá cena. Čiže 600 000 určite to vaše riešenie nebude stáť až toľkoto. Čiže to je prvá kotva, ktorú môžete v tom jednaní vyhodiť. Prvý príklad. Ak máte dve možnosti, alebo viac možností, viac balíkov, ktorý zákazníkovi viete ponúknuť, tak začnite tým drahším. Možno to je vaše riešenie optimálne, alebo to postačujúce stojí 5 000 eur. Napriek tomu začnite tým 7 000, aby ste vytvorili tú kotvu a tých 5 000 potom už bude pripadať ako výhodnejšia voľba. Hej? Takže povedzte 7 000, 5 000, no a vysvetlite, čo obsahuje ktorý balík a porovnajte to. Dokonca, ak máte dve možnosti, jednu za 7 a jednu za 5,
Ja by som odporúčal tú hornú hranicu kľudne prešvihnite. Kľudne povedzte, že naše riešenia sa hýbu niekde medzi 5 až 10 tisíc. A keď to, čo nakoniec ten zákazník kúpi, je v cene 5 000 eur, u vás je to možno pri hornom strope vašeho cenového rozpätia, zákazník má pocit, ako výhodne od vás nakúpil. Čiže čím viac tú kotvu viete hodiť vyššie, tým lepšie. Ďalší príklad, to už som trošičku spomínal na začiatku, kotva a princíp kontrastu, veľmi často to ide ruka v ruke. Na konci, keď prezentujete ponuku a cenu a vrátite sa k hodnote problému 600 000, tých 5 000 tomu zákazníkov nebude pripadať až tak veľa. Voči 600 000 je to naozaj možno až smiešná suma. A ak to chcete ešte viacej posunúť do roviny nejakého kontrastu, kľudne tú cenu rozmente na užívateľa, na nejaké kratšie časové obdobia, na 1 motohodinu, na 1 smenu, na 1 liter niečoho. V tomto prípade, ak by sme sa bavili o nejakom softveri na prenájom, tak môžete povedať, že na jedného užívateľa to vychádza €50 na deň, čo je menej ako 1 šálka kávy. Voči 600 000 problému. Až takto do extrému sa to dá doviesť. Táto technika sa volá redukcia k úsmevu, aspoň takto ma to kedysi učili. €50 to je nič, do toho ideme. Cítite tam ten rozdiel? Viete, lebo keď dáte na začiatku, alebo na konci iba ponuku, kde svieti nejaká cena tých 5 000, ten zákazník bude mať pocit, že je to veľa. Je to 5 000, naozaj 5 000 nenájdete na ulici. Ale keď mu poviete, že to stojí 600 000 ročne, a navyše, keď to prepočítate na jedného užívateľa na jeden deň, tých €50 mu bude pripadať naozaj veľmi smiešných. No teraz vám ukážem príklad kotvy, ktorý vidíme často v predaniach, v obchodoch, kde v tých zľavových akciách vám zámerne ukazujú aj tú pôvodnú cenu, aby ste mali pocit, že získavate hodnotu 350 € za polovičnú cenu. Keby ste tam tých 350 nemali, aj tam napísané akcia v cene 174,90, asi by to tak veľmi nefungovalo. Takže ak dávate zákazníkom zľavy, určite im povedzte aj tú pôvodnú plnú cenu, aby videli, o akom cenovom rozdiele sa bavíte. A samozrejme, ak dávate písomné ponuky, napíšte to aj do tej ponuky. Plná cena, nová cena, zľava taká, aby videli, o čo menej musia platiť. Peter píše, domáca úloha sa mi neosvedčila. OK, skúšajte, čo funguje, čo nefunguje. Univerzálny návod nemáme, takže treba testovať. Domáca úloha. Niekedy je dôležité, alebo väčšinou je dôležité, ak od toho zákazníka niečo chceme, mali by sme mu vysvetliť, aký benefit z toho plynie aj pre neho. Ja z toho niečo získam, to je fajn, ale keď zákazník nevidí tú motiváciu z jeho strany, tak pravdepodobne nebude ochotný tú domácu úlohu robiť. Čiže dá tam aj ten dôvod z jeho strany, čo tým získa, ak to splní. No. To je príklad, ktorý vám vysvetlí Miro. Ďakujem pekne. Ja som si nemohol vlastne odpustiť dať sem tento príklad. Na prezentácii, ktorú vám pošleme, sa potom môžete prekliknúť aj na video. Ale teda toto je podľa mňa ukážkový príklad, ako používať kotvu. V roku 2010 Steve Jobs vlastne predstavoval prvý iPad na svete. Bola to konferencia, celé to video má 1,5 hodiny. A v podstate prvú hodinu sa nedialo nič iné, iba Steve s kolegami najprv vlastne hovorili o produkte, ukazovali spokojných zákazníkov, ktorí ten produkt testovali, hovorili o tom, aké má úžasné vlastnosti, aké vychytávky obsahuje a tak ďalej. No a po hodine povedal, že iPad mal stáť takmer $1000. Za ním sa zobrazil tento obraz. Tým vytvoril vlastne obrovský silnú kotvu. No a potom vlastne pokračoval. Povedal, že oni si dali okrem toho, že to bude teda nadúpané technologicky a že to bude uľahčovať život ľuďom, ešte jeden dôležitý cieľ. A ten cieľ je, že dostanú tento produkt vlastne do rúk čo najväčšiemu počtu ľudí. A preto tento produkt nestojí 999, ale 499. Ľudia už teraz vlastne nevnímali tú cenu a nerozmýšľali nad tým, že či je to veľa alebo málo.
lebo boli ukotvení na takmer $1000 a vlastne už iba uvažovali nad tým, že tá hodnota, ktorú za to dostanú, je oveľa vyššia ako cena, ktorú musia zaplatiť. Asi si spomínate, že ako to potom dopadlo, že vlastne pred spustením predaja stanovali ľudia pred obchodmi, aby si mohli iPad kúpiť ako prvý. Takže ak si chcete v praxi pozrieť, overiť, ako to funguje, odporúčam veľmi to video. OK, ďakujem za príklad. No a posledný princíp. Viete, prečo ceny veteránov, mám tu aj taký pekný obrázok, Mercedesový, prečo 50-ročné veterány stoja viac ako nové auta? No, lebo ich je málo. Prečo sú obrazy majstrov tak šialene drahé? Lebo opäť sú vzácne, originály len jeden na svete. Napríklad tento obraz, Slnečnice od Vincenta van Gogha, vytrážili v roku 1987 za 40 miliónov amerických dolárov. To bolo, myslím, prvé dielo, ktoré prekročilo túto hranicu 40 miliónov. A to všetko sa týka exkluzívnych produktov, ako sú šperky, hodinky, kabelky a podobne. Ten výrobca ich vyrába v limitovaných edíciách, aby boli málo dostupné, tým pádom vie si na ne potom nahodiť oveľa vyššie ceny. Týmto vás nechcem nahovárať, že máte obmedziť počty produktov, ktoré predávate, to by nebolo celkom ono, len dá sa tento princíp použiť aj trošku inak aj na úplne bežné produkty a služby, ktoré predávame. Hej. Obmedzená kapacita. Ak dodávate službu a ste viazaní nejakou časovou kapacitou, mandejmi a niečo podobného, tak môžete povedať, že tento rok máme priestor už len na 2 projekty takéhoto rozsahu. Aby si zákazník uvedomil, že ak to teda nestihne, pravdepodobne bude musieť čakať až do ďalšieho roka. Opäť limitovaný počet kusov môžete použiť nie preto, že je tak málo, ale možno, že momentálne na sklade máte posledných 6 kusov, no a kým naskladníte nové, tak to bude trvať 2 týždne. Takže ak mu to ponáhla, mal by sa rozhodnúť hneď. Takisto účasť na konferenciách a tak ďalej. Už len posledné 2 miesta. Čo spravíte tie dve miesta keby oveľa vzácnejšími ako tých ostatných 398, ktorých sa medzi tým predalo. Časové obmedzenie. Určite obmedzujte platnosť ponúk, cenových ponúk. Aby zákazník nemal pocit, že cena, ktorú ste mu dali dnes, platí do nekonečna, takže aj cena na ponuke by mala mať obmedzenú platnosť. Ale ak chcete zvýšiť tú vzácnosť, tak dajte tam nejaký blízky termín. Akcia platí len do tohto piatku, akcia platí len do 16. Aby tam bol nejaký deadline, ktorý sa zákazník bude chcieť alebo bude sa snažiť ho stihnúť. On je to opäť kombinácia princípom FOMO, je to z anglického Fear of Missing Out, znamená ten človek sa bude podvedome alebo aj vedome obávať, že o niečo príde a okamžite nezareaguje. A cieľom je, aby to rozhodnutie neodkladal, naopak, aby to rozhodnutie urobil hneď. Mám tu príklad, určite mnohí využívate Booking, keď niekam cestujete a hľadáte si ubytovanie. Možno ste si na niektorých ubytovaniach všimli, máme už len jeden, máme už len 2 dostupné izby. Presne toto je ich cieľ. Len pozor, nesmiete si tie čísla alebo tie počty vymýšľať. Musí to byť naozaj pravdivé, pretože ak tam dáte, máme už len jeden, on si ho kúpi a potom za hodinu na ten Booking znova pôjde a uvidí tam ďalšie 3 voľné apartmány, tak s tou dôverou to nespraví dobré veci. Takže nesmie to byť vymyslené, musí to byť naozaj pravdivá informácia. Tak. A tip. My sme si to ukázali 5 princípov, Miro uviedol, myslím, nejaké 3 alebo 4, čiže ich nejak 9. Najlepší účinok dosiahneme tým, že ich navzájom spojíme a skombinujeme, tak ako keď navliekate na niť gurálky. Môžeme si to ukázať na príklade obchodného rozhovoru, veľmi zjednodušene, začne to nejakým úvodom, nejakým predstavením, sa zistíte potreby, niečo ponúknete, odprezentujete a pokúsite sa uzatvoriť. Tak v tom úvode, z toho, čo som teda spomínal ja zatiaľ, môžete použiť sociálny dôkaz a pocit kontroly. Sociálny dôkaz, spolupracujeme so 150 firmami z tohto segmentu. Alebo najčastejšie dôvody, prečo si nás klienti vyberajú, sú za A, za B, za C. A nakoniec, pán zákazník, ak budete mať pocit, že to nie je nič pre vás, kľudne mi to povedzte, mojou úlohou nie je dnes vás o ničo presviečať. Dať mu trochu ten pocit kontroly
aby sa cítil s vami bezpečne, inak vám neposkytne tie informácie, ktoré potrebujete. Takže v úvode sa dajú využiť dva. Zisťovanie potrieb. Sociálny dôkaz vieme využiť napríklad v podobných firmách, ako je vaša pán Novák, sa stretávame s takou a s takou situáciou. Deje sa to aj u vás? Čiže viem mu ako keby ukázať problém, ktorý existuje inde, aby sa zamyslel nad tým, či ten problém existuje aj v jeho firme. A skôr prizná, že áno, keď vie, že aj nejaké iné firmy s tým zápasia. Kotva. Hej? Nájdete problém, vypočítate, koľko to zákazníka stojí za mesiac, za rok, na jedného človeka. Pocit kontroly. To, že nájdeme problém, alebo zákazník má nejaké potreby, ešte nemusí nutne znamenať, že od vás chce nejakú ponuku. Takže aby ste udržali ten pocit kontroly, pocit bezpečia, spýtajte sa, OK, pán Novák, vyzerá, že by sa to tu dalo robiť inak a lepšie. Otázka je, či vás zaujíma, čo by sa s tým dalo urobiť. Alebo či chcete od nás, aby sme vám teda vypracovali nejakú ponuku alebo nejaký návrh. Keď povie áno, už je to s jeho súhlasom, už nemá pocit, že mu idete niečo vnúcovať. V ponuke prezentácií vieme použiť takisto niekoľko IKEA efekt, takže ak tú ponuku alebo to riešenie viete vyskladať spolu so zákazníkom, tak je to super. Sociálny dôkaz, môžete povedať už, koľko zákazníkov využilo takúto možnosť, pracuje s takýmto produktom, alebo koľko percent spokojných, viete tam ukázať hodnotenia zákazníkov, kotva, kontrast, hej? Veľkosť problému, cena riešenia. A otázka, čo si myslíte v closingu? Aké, teda z tých spomenutých aspoň, aké behaviorálne princípy by sme vedeli použiť tu? Skúste napísať do chatu. To je nejaký nápad. Z tých, čo sme si povedali, z tých 5. Pocit kontroly, kotva, vzácnosť, super, sociálny dôkaz. Ono tej fantázii sa medze nekladú, čím viac tých princípov a efektov vieme využiť, o to lepšie. Ja tu mám, myslím, spomenuté 2 alebo 3. Pocit kontroly. Aby ten zákazník mal pocit, že ho nútim do tej kúpy. Čiže môžem sa spýtať, dokonca ešte predtým, ako idem uzatvárať, pán Novák, viete si niečo takéto predstaviť, že by mohlo u vás fungovať? Ešte sa nepýtam, či chce ten produkt, len testujeme jeho reakciu na tú ponuku. Alebo veľmi dobrá veta je, pán Novák, spojíme to s tou vzácnosťou, s tým FOMO, pán Novák, máme na sklade už posledných 5 kusov, ale samozrejme je na vás, kedy a ako sa rozhodnete. Hej? Aby nemal pocit, že ho do niečoho tlačíte. FOMO je veľmi častý princíp, ktorý sa používa pri tom uzatváraní. Takže poďme si to už veľmi krátko zhrnúť. Účel týchto princípov v predaji je jednak, aby sme si sami ako obchodníci nevytvárali prekážky tým, že pôjdeme proti týmto princípom. Niektoré naozaj fungujú kontraintuitívne. Človek si myslí, že robí správnu vec a v skutočnosti to kazí. Hej, ak tie princípy poznáte, tak nebudete si zbytočne kaziť obchod tam, kde to nie je nutné. Druhý bod, to už som spomínal aj na začiatku, uľahčiť zákazníkom ich nákupné rozhodovanie, že previesť cez to bludisko rozhodovania a pomôcť im využiť tie skratky. No a samozrejme celé by to malo viesť k vyšším predajom. Aj tie techniky predaja, ktoré učím obchodníkov na školeniach, vychádzajú z týchto princípov, no je ich niekoľko desiatok, takže je dobré ich poznať a používať ich. No ako býva dobrým zvykom na takýchto webinároch, tak ak sa rozhodne, plánujete nejaké školenie pre vašich ľudí robiť v najbližších mesiacoch, tak vám pošlem do mailu nejaké zvýhodnenie, ktoré potom môžete využiť. Takže ja ďakujem za pozornosť a odozdávam ti slovo, Miro. Ďakujem pekne. Ja by som vás teraz chcel povzbudiť k tomu, že ak máte nejaké otázky, pokojne nám ich dajte sem do chatu, budeme mať priestor na to vám ich zodpovedať. Zároveň spúšťam anketu, vlastne otázka znie, či si viete predstaviť, že by ste niektorý z týchto princípov vlastne zapracovali ako prvý. Kým budete odpovedať, ja vám poviem, že od nás samozrejme tiež niečo dostanete ako poďakovanie za vašu účasť a interaktivitu, boli ste fakt super. Marketingové kampane, ktoré pripravujeme pre klientov, využívajú niektoré z týchto alebo aj iných princípov.
alebo ich kombinácie. Samozrejme, vždy je to podľa potreby. No a pokiaľ by ste uvažovali, ako podporiť predaj ešte v tomto kvartáli, tiež pre vás veľmi radi za zvýhodnených podmienok pripravíme kreatívu a viac informácií vám pošleme e-mailom čoskoro, tak aby sme si teraz nechali priestor na tie otázky. Že vidím, že už tam nejaké odpovede pribúdajú. Princíp kontroly, sociálny dôkaz, kotva. Výborne. Výborne, takže vidím, že Martin, že sme asi niečo pomohli a trafili, verím tomu. A prípadne ešte teda jedna otázka. Myslíte si, že vám pomôže niektorý z týchto princípov predaji? Budeme veľmi radi, ak áno. Ak to malo zmysel. Predsa len je tu 4. kvartál, neviem naozaj, že pre väčšinu je to ten najsilnejší. Taká cieľová rovinka roku. Tak. Že máme tu niektorých, teda jedného rozhodnutého určite áno. Potom sú tu niektorí ľudia, ktorí teda veria, že áno. Veríme aj my, že to tak bude. Dobre. Ak teda máte nejaké otázky, nepozeral som do chatu, tak môžeme si ich prejsť. Každopádne vám za seba chcem poďakovať za pozornosť ešte raz a za tú interakciu. A pokojne sa prihláste, zdvihnite ruku, napíšte, ako chcete, čo vám viacej vyhovuje. Možno niečo viacej rozobrať z toho, čo odznelo, alebo použiť v nejakej vašej situácii. Dobre. Využijem čas, opýtam sa, Temiro, ty nakoľko využívaš v tvojich kampaniách alebo v tých nástrojoch marketingu práve tieto alebo možno iné princípy? My sa to snažíme zapracovať v maximálnej možnej miere, lebo naozaj tá ľudská hlava funguje tak, ako sme popísali, že hľadá si skratky, šetrí energiu, rozhoduje sa proste podvedome. Takže dovolím si povedať, že v 90% prípadov vlastne využívame nejaké tieto veci. Super. Dobre, pokiaľ teda nie sú nejaké otázky, tak sme to asi dobre vysvetlili a dobre zvládli. Takže ja ešte raz ďakujem. Prajem krásny zvyšok dňa. Držím prsty v predaji a v poslednej cieľovej rovinke roka. Veľa úspechov aj za mňa. Nech sa darí a budem sa tešiť, keď sa ešte niekedy budeme vidieť a počuť. Majte sa pekne. Dovidenia.